Starting the day couldn't be balanced. Wanted all to feel the same. Starting alone, then I see crowd. Takže v prvom rade chcem poďakovať za možnosť usporiadať takýto predvádzací deň, a to konkrétne Yamaha Motor Middle Europe. To je vlastne náš obchodný partner, ktorý sa stará o import aj pre Slovenskú republiku. Just hope for a better day. It's an English stereo. Whenever I get to my home, I sit at my window. Never wanna be home without you. It's an English stereo. Mali sme v dispozícii veľmi exkluzívne motocykle. Spomeniem V-Max, FJR, Super Tenere, Midnight Star 1900. A takisto veľmi úspešný a zaujímavý skúter T-Max s ABS-om. Na jednom mieste je toľko motoriek exkluzívnych, pohromade zláka aj novinára, ktorý má bežne možnosť sa zúčastniť na rôznych prezentáciách. Takže neodolal som a prišiel som sem do Banskej Bystrice si zajazdiť. I know that you know, keep burning till it all falls down. Sam, what you see is what you get, and it keeps you hanging on. It's an English stereo. Sam, do you know, I just hope for a better day. It's an English stereo. Whenever I get to my home, I sit at my window. Never wanna be home without you. It's an English stereo. Starting the day, I couldn't be. Trasa bola zvolená na sliač a naspäť po cestách prvej triedy. Myslím si, že účastníci, ktorí jazdili a testovali tieto motocykle, boli spokojní s touto trasou, bola bezpečná. Na niektorých miestach sa dalo veľmi slušne zrýchliť, tá trasa bola zaujímavá. Na takéto akcii som bol prvýkrát, veľmi ma to zaujalo. V podstate priamo to nemám s čím porovnať, ale myslím si, že to bol veľmi dobrý nápad takto verejnosti sprístupniť takéto drahé motocykle. Snažíme sa takéto dni organizovať pre našich zákazníkov, ako motorkári pre motorkárov, a dávame do toho maximum. What you see is what you get, and it keeps you hanging on. It's an English stereo. Sam, do you know, I just hope for a better day. It's an English stereo. Whenever I get to my home, I sit up. Pre našich zákazníkov sme pripravili službu. Pokiaľ prídu do servisu na servisnú prehliadku, tak za ten čas majú k dispozícii bezplatne motocykel, náhradný motocykel, ktorý môžu používať.